Nadprirodzené uzdravenie, zázračné uzdravenie alebo uzdravenie pomocou Božej moci. Dostali sa do situácie, ktorá bola na hranici života a smrti a keďže navyše ona bola tehotná, situácia sa skomplikovala ešte viac. Počas tohto boja samozrejme volali na Boha a dostali od Neho jasnú odpoveď, ako majú postupovať ďalej. Nenechajte si újsť túto 20 minútovku, ktorú vás prevádza Marian Kapusta a dozviete sa, ako sa ťažký boj môže premeniť na slávne víťazstvo. Priatelia, aj na veľkým potešením, že ste sa rozhodli stráviť nasledovných 20 minút našej prítomnosti, my vám veľmi ďakujeme za vašu podporu, ďakujeme vám za vašu priazeň, ďakujeme vám za to, že naše relácie nielen pozeráte, ale aj šírite ďalej. A, a tie relácie sa preto takto vedia dostať k tým ľuďom, ktorým sa, ktorým sa majú dostať, ľuďom vo vašom okolí. Ďakujeme vám za to, že nás pozeráte na našich sociálnych sieťach, na našom YouTube kanáli alebo na našich podcastoch alebo na stránke 20 kde si môžete nájsť témy, ktoré vás môž Môžu zaujímať najviac. Môžu to byť témy presne šité vám na mieru. Napríklad sa venujeme rôznym kresťanským témam, kde sa viete posunúť ďalej. Venujeme sa lifestyle témam, venujeme sa financiám, univerzite finančného pokoja a môžete zažiť víťazstvo aj v oblasti financií. Máme tam témy venované Izraelu a takisto aj skutočné príbehy a takýto jeden vám ponúkneme aj dnes. Ja skutočné príbehy mám naozaj rád, lebo je na nich tá pečať tej skúsenosti a zážitku. Není to len teória, ale je to niečo reálne čím si niekto prešiel a nikto mu nemôže na to povedať ani pol slova, lebo ten príbeh, ktorý ten človek zažil, mu nikto nemôže ani zobrať, ani vyvrátiť. Dnes prijal pozvanie do nášho štúdia jeden manželský pár, ktorý je, možno nie je v ničom výnimočný ako my všetci, žije úplne normálny, obyčajný život a takisto možno ako mnohí, zažili v živote veľmi veľa, nazvime to, protivenstiev, bojov s ktorými museli v živote bojovať a nie len, že bojovali, ale aj zvíťazili. Preto bolo veľmi ťažké zamerať sa na jeden konkrétny príbeh, ale podarilo sa nám to a predsa sme vybrali ten posledný, najaktuálnejší. Bude to dramatický príbeh, pretože doslova hodiny rozhodovali o živote a o smrti. Hostiami dnešnej 20 minútovky budú Ján a Mirka Halakovci. Tak, Janko a Mirka, ahojte. Ahojte, ahojte. Ahojte, ahoj. Ahojte, ahoj. O, som veľmi rád, že ste prišli pozvanie. Nie každý je takto ochotný prísť a podeliť sa o svedectvo. Niekto má možno trému, niekto má stres, ale vy vyzeráte byť úplne uvoľnený, takže som ešte o mnoho radšej. Áno, ďakujeme. <laughs> Predstavte sa nám, že kto ste. Tak môže začať, Mirka, daj mi majú prednosť. Uh -huh. Tak, ja sa volám Miriam Halková, som mamina piatich detí, štyroch a jedného syna, najmladšieho, krásneho. A mám dokonalého manžela, mám šťastné manželstvo, krásnu rodinu, zdravú. Výborne ako? <hým> tak ako si povedal, obyčajný človek, <hým> ktorý sa venuje obyčajným veciam, pracovne sa venujem stavebníctvu, takisto mám fantastickú manželku, máme 5 krásnych detí. Výborne, tých príbehov viem o vás, že máte veľmi veľa ktorých ste zvýťazili. Vyťazili ste naozaj vo veľa oblastiach a nebolo ľahké vybrať teda jeden príbeh, ktorému sa budeme venovať. Dnes sa možno povenujeme jednému, troška načrtneme druhý, ale spomente nám, o čom boli tie vaše výťazstvá. V akých oblastiach ste dokázali zvýťaziť. Janko, povedz mm -hmm. no, Tak dá sa povedať, že skoro v každej oblasti sa človek už stretol mm -hmm. s kaďakými uh, vecami, ktoré trebalo prejsť, vybojovať, ak tak môžeme povedať. Uh, takže či to boli financie, hej, uh, alebo aj v pracovnej, vo firme, hej, v oblasti, alebo rôzne zdravotné veci, uh, manželstvo a tak ďalej. No. Vedela by si doplniť niečo? No to zdravotné boli riadne. Zdravotné boli riadne. Áno. Všetky, výčaslo. boli. Riadne. Áno, áno. Všetky boli, áno. Ale predsa to zdravie je také Najviac. Tam už Asi ide pre život. všetkých, áno. Tam už ide o život, presne. Tam už nejde o fazulky, ako sa tak, hovorí. Tak, presne, tak. <laughs> aké to byť na strane víťaza? Keďže veľa víťaz je, aké je to byť na strane víťazného mužstva? <laughs> áno, tak je to veľmi príjemné, je to povzbudzujúce. Uh, celkovo, keď človek chodí s Bohom, hej, však už 20 rokov chodím, alebo chodíme s Bohom, hej, a naozaj skutočný víťaz vieš byť iba s Ježišom. Hej, lebo Príde kade čo na človeka, však nehovorím, že nie, ale keď si verný Bohu, Boh je verný vždy a vyvyšiť a dá ti víťazstvo a vieš ísť víťazne ďalej a potom si to užívaš. 20 rokov, to je celkom pekná doba. Áno, krásne. krásna. To museli byť krásne, krásne chvíle. Vidíte progres vo svojom živote, že to ide z nejakého bodu nula. Áno, možno až z mínusu. <laughs> z, z minusu až, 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 až sám... to bolo, hej? Tie začiatky boli naozaj také. Áno, ťažké, veľmi ťažké isto. Mm. O čom bude teda dnešný príbeh? Tak dnešný príbeh bude o uzdravení, o mojom uzdravení z covidu. Možno pre niekoho sa bude zdať taký obyčajný, ale pre mňa sa, nebu sa nezdá, lebo bolo to veľmi silné. A týka sa to zdravia, takže toho asi mm. najväčšieho pokladu, čo máme. Takže o tom. Dnešný príbeh bude vlastne aj o tom, že na človeka môžu prísť rôzne veci. Aj, aj proste náš pár dneska zažil počas 20 rokov života aj víťazstva, aj, aj, nejaké boje, ale vždycky proste nejako, nejako zvyťazili. Takže na kohokoľvek z nás vie prísť ťažká situácia a už je len otázka, ako my na tú situáciu zareagujeme. Tak poďme na ten tvoj príbeh. Ako to začalo? Klasicky si ochorela, soplík, a <laughs> Alebo... Musím ešte povedať, že v tom čase som bola tehotná v 33. týždni s tým najmladším e, synčekom. A, áno, klasicky, ako hovoríš, soplík, klasická nadcha. Až to dovršilo do takých e, sfér, že ma to úplne priputalo na lôžko. E, neriešili sme to, čo sa týka ešte doktorovaní, proste manžel sa modlil prehlasoval Božie slovo, modlil sa nad mňou. A, len ja som cítila proste, že ten život ako taký odo mňa odchádza, hej, na tej posteli. Úplne som vnímala, ako život ide v obývačke, ja som bola v spálni v obývačke, všade, v celom dome, život išiel na dvore. Som tak periférne aj vnímala aj všetko ten život, ale vo mne nebol žiadny život, hej. Aj možno mi aj veľa ľudí volalo, však aj rodina, aj priatelia, nami, ale nič proste, komunikácia žiadna, nevládala som rozprávať, nevládala som chodiť, nevládala som ísť ani na toaletu, nič som nevládala, hej. Toto trvalo asi e, 4 dní, viem, dlho, ale proste dôvarovali sme Bohu, modlili sme sa, teda manžel sa modlil, lebo však ja som ani nevedela ani poslova povedať. To sa chcem opýtať, že ako si vnímala vtedy, keďže si kresťanka, ako si vnímala vtedy nejaký vzťah s Bohom? Úplne ani nebola sila sa pomodliť? Alebo nebola nie. ani sila pomyslieť o mm -mm, to? Mm, milujem hospodina celým svojim srdcom, ale ani len myšlienku som nemala na modlitbu. Vážne. Mm -hmm. e, odo mňa odišiel z, celý život. Aj, normálne som si už tak predstavovala, že moje deti jedno s druhým, že oni sa tam... Veď, nie, že sa radovali, ale proste žili. hej. Ale nie, nemodlila som sa, ani som... Ani dokonca, ani len amen som nepovedala, keď sa mážol modlil za mňa. Preto je dobré mať okolo seba ľudí, ktorí ano. nás podporujú, podzvihujú. To si bol v tej chvíli ty. Ako si ty prežíval ten začiatok toho celého, alebo už možno vrchol. Jasné. Uh, no tak, čo, zobral som Božie slovo, prehlasoval som Božie slovo, modlil som sa. Hľadali sme v tom hospodina, teda, že čo, ako, ako ďalej, ako z toho von, samozrejme. No a čo ja musím za seba zase povedať, uh, ja som mal pokoj v tom, hmm. hej, vedel som, že vyjdeme z toho, nie. naozaj bol som v pokoji, čo je možno zvláštne, hmm. lebo uh, na druhú stranu situácia bola teda riadne vážna, hej, uh, keď manželka kašľala, ona si dala k čaju, kašľala, nadýchla sa, kašľala, tak som človeka ešte nevidel, nepočul kašľať nikdy v živote. Hmm. No a napriek tomu teda uh, som cítil pokoj, pokoj od, videl, od hospodina. Aj keď, aj, videl, aj keď nevyzeral ten pokoj možno hneď, Nestal sa v tej chvíli? Mm. N Nestal sa, ako to ovocie toho nebolo, ale keď som sa modlil, tak som cítil proste pokoj. Neviem, či mi rozumieš, áno, áno. ale naozaj... To chcem tým povedať, že možno, že sa veci nestanú hneď ako sa pomodlíme. Jasné. Veci jasné, sa neudiejú v tej chvíli, ale keď máme zasľúbenie, že to je dobrý koniec, tak zahľaduješ Bohu. Áno, tak, tak. Potom teda si ležala, aký to mal príbeh ďalej? Tak asi na štvrtý deň, na štvrtý večer. E, manžel, keď prišiel, ako stále za mňou chodil, tak e, e, prišla na mňa taká emocia úplne, že som sa rozplakala tak strašne, že ani som asi v živote tak neplakala, ani nikoho som nevidela tak plakať. A proste cítila som vo svojom duchu, e, že máme niečo spraviť, máme zavolať sanitku a proste, že už to musíme vyhľadať, vyhľadať pomoc. lekárskú pomoc, mm -hmm. že už takto sa nedá. Takže manžel povedal, samozrejme, hneď vytočil, hneď oni prišli za pár minút. zobrali ma a v nemocnici som si poležala 6 dní, kde mi hneď nastavili liečbu, zistili, že mám e, obojstranný zápal plúc, urobili mi rengen najprv predtým Takže silné lieky som dostala, ktoré mi, ďaká Bohu, rýchlo zabrali. Aj doktori boli z toho nadšení, fakt sa radovali úprimne, aj sestričky, zlaté boli všetci, že mi tak rýchlo všetko zabralo, miminko bolo v poriadku, tehotenstvo všetko, takže na 6 deň ma pustili. Potom som antibiotika dobrala už doma a vlastne úplne zázračne išlo to uzdravenie, potom už doma, že som sa rýchlo z toho dostávala, dostávala až mhm. úplne som sa vyzdravela. Mirka, prosím ťa, opíš nám tie stavy, ktoré si zažívala, keď sa vlastne bojovalo o život a o smrť. Uh -huh. No, slovami sa to možno nedá opísať. Určite sa to nedá ani slovami opísať, ako som sa cítila. Uh, fakt niekomu sa to možno zdá len také, hej, že COVID, a... ale nie, vôbec to nebolo tak, také jednoduché. Ja som reálne cítila, že uh, je koniec. Normálne poviem na rovinu, že Totálne som cítila, že zomieram. To bolo neskutočné. Cítila som úplne celý život, že odchádza odo mňa. A fyzickú bolesť na hrudníku, nohy, kľby, hlava, proste celý, celý človek ma bolel. Hej, nevedela som sa postaviť. Ja som už nevedela ani ležať. Hej, takže som nespala, nesedela. Ja už ani neviem, ako som v tej posteli vôbec bola. Takže sláva Bohu, že som to všetko prežila, lebo bolo to hrozné. Musím povedať, že ste silní ľudia, boží bojovníci, boží uh -huh. ľudia. Keď to tak počúvam, tak naozaj sa dá povedať, že Boh mal nad tým dohľad. Áno, no, dohľad isto. tým, že keď sa Janko modlil, dostal u, u, také uistenie alebo taký pokoj, že dopadne dobre. Možno nie je podľa vašich predstav, ale, ale na konci dopadlo dobre, liečba zabrala rýchlo, to rýchlo, znamená, že nadprirodzene rýchlo, nadprírodzene v podstate zase, rýchlo. tam dá sa povedať, že je vidno boží zásah a babetku bolo v poriadku. Áno, áno. To sa také kľúčové oblasti, ktoré sa dá povedať. A tam ešte aj predsa len musíme spomenúť, že po štyroch devčatkách áno. sa konečne narodil chlapček. toto bol Chlavček, a doteraz ste mali nemoc príjemné skúsenosti s tým, keď sa mal narodiť chlapček. porozprávajte nám o tom. Uh, áno, áno, keď sme chceli. My sme vďaka Bohu mali všetky deti uh, vytúžené, vymodlené uh, a plánované a keď sme plánovali po štvrtom dievčatku sme tužili, proste sme ešte cítili, že niekto nám chýba, tužili sme po synovi, tak uh, tie pokusy boli hej, ale štyrikrát som potratila, uh, čiže to nebolo jednoduché, jednoduchý boj to nebol isto. Uh, troška tam aj vidno, že od tých chlapcov je aj vôbec u nás trošku boj. Bol? <todobrý> bol. Bol, bol, bol. bol. <todobrý> Musím povedať, že bol. Už je to zlomené, no, je to yes. Bol, Áno. Boj tam bol, ale uh, nezdávali sme sa, išli sme stále dopredu uh, s hospodinom, s Bohom, s modlitbami, proste aj ten sen, ktorý sme mali, Uh, ja poviem tak, že ja som ho, toho nášho syna videla behať ako beha po našom dvore, takže uh, ten sen tam bol stále a viem, že proste aj je napísané, že uh, hospodin naplňa naše sny a proste u nás uh, to aj tak bolo naplnil a áno, po, vtedy som bola tehotná, keď som dostala ten COVID a potom sa narodil za tri týždne krásny, zdravý chlapček, aj keď o mesiac skôr ale nevadí, je zdravý, krásny Musí to byť riadny Boží muž keď bolo takýto veľký boj že Žehnáme mu veľa vecí urobiť pre Boha takže bude určite, Boh s ním mať veľké plány Áno, amen Predsa len 4 krát ste potratili aj napriek tomu Uh, ste si povedali, niekto po prvom raze si môže povedať, že ja mám dosť, hej, nestojí mi to za to, manželka má z toho psychické problémy, uh, nepotrebujem ja znašať takéto veci, tak možno po prvých potratoch ľudia povedia, že už nechcú mať žiadne dieťa. Vy v podstate ste po štyroch potratoch stále vedeli, že ešte vám niečo chýba a stále ste napriek tým sklamaniam aj v tejto oblasti zvýtazili. Je tak? Je tak, je tak, áno. Aj keď to nebolo ľahké, hej, tie boje, to, keď niekto takto si to povieme my, že štyri potraty, ale určite to nebolo jednoduché. Tie psychické veci, to prežívanie toho tej straty, určite to bolo veľmi ťažké. veľmi ťažké. Ale zase ste ako vyťazí na konci. Áno, ale áno, áno, presne tak. Vidíme áno. v našich životoch Boží ruku a aj v tomto Boh teda sa postavil za nás a na konci my stojíme ako vyťazí. A... Ďakujem. Naučilo vás niečo táto situácia, ktorú ste zažili, teraz tu najposlednejšiu? Mm -hmm. Áno. Mňa to naučilo ešte viac milovať Boha, určite ešte viac, a takú väčšiu pokoru pred životom, väčšiu vďačnosť. A tieto základné veci, ako máme doma, ako máme na tele, orgány, jedno s druhým zdravie, uvedomovanie si to podľa takýchto skúseností, že nie je nič samozrejmosťou, mm -hmm. že ráno sa postaviť z postele postaviť sa na vlastné nohy, na zdravé nohy, zabežať si, zašportovať si, e, mať zdravé oči, mať zdravé ruky, e, vystískať sa, všetko. Všetko je to, nie je to vôbec samozrejmosťou a určite ma to naučilo zase byť vďačnejšia za tieto veci a, a tým pádom aj šťastnejšia. Teba to ako posilnilo? Áno, posilnilo, dobre si povedal. Mm. Určite mi to potvrdilo, že, že treba byť s Bohom. Hej. Treba byť prilnutý k Bohu, hľadať mm. Boha, chodiť s Bohom, žiť s Bohom, Boh je verný a sme ako víťazí. No. Niekto by si mohol povedať, že, no, že čo je na tomto takom, na svedectve, ale... Možno si mohla byť uzdravená hneď na mieste. Áno. Možno si mohla byť uzdravená po prvej jeho modlitbe. Uh -huh. A dajme tomu, že možno by vás to neposunulo ďalej. By ste prejedli to uzdravenie, dá sa povedať, vo svojej obyvačke. Nikto by o tom nevedel. Ale takto, možno že aj s tvrdou lekciou, uh, ste možno bližšie k Bohu. Možno viac vecí viete získať. Netvrdím, že Boh vždy koná takto. Uh -huh. Ale je to asi spôsob, ktorým vie konať je to asi tak však? Áno, je áno. to isto. isto áno, tak. áno. A my to tak vnímame, že keby to uzdravenie prišlo hneď, tak presne ako hovoríš, že by sme ho zjedli a možno by sa to nedostalo ku ľuďom tým, čo sa to má dostať. Možno by sme tu dneska nesedeli a možno by sa nás to tak nedotklo. Možno taká väčšia viera, väčšia láska, väčšia vďačnosť. Áno, máš pravdu. Aké dôležité mať ľudí okolo seba, ktorí sú oporov v takéto situácii? Je to totálne dôležité. Ja... Aj to verím, že Boh vie proste a nakloniť srdce, srdce ľudí naproti tebe. Fantasticky boli hej, rodina, susedia, priatelia naozaj. aj ja vám ďakujem. Fantasticky ste sa o nás starali. Díky moc. Uh, niektorí uh, ľudia, možno by ste si to neboli pomysleli, ale niekto je tak fanatický, nazvime to veriaci, že ani nevyhľadá lekárskú pomoc. Preto si myslím, že v vašom prípade je to celkom dobré, lebo niekto si povie, že ja budem tak uh, tvrdo si presadzovať svoje a ja dokážem, mm -hmm. uh, ja neviem, strucu a nevyhľadá tú pomoc lekársku. Toto je príbe, príklad toho, že nemusíme sa bať. Lekárov nič zle nespravia, medicína je veľmi dobrá a Boh áno. koná aj skrze lekárov. Áno, presne tak. Úplne je to rozumné a normálne požiadať aj lekárskú pomoc, však lekári sú múdri špecialisti, múdri od Boha, takže to je samozrejme a múdre zavolať, keď treba. Pozdravujem všetkých lekárov, ktorí sú, ktorí sú zdatní, ktorí sú veriaci a ktorí zachráni ľudské životy. Máte naozaj náš, náš obdiv a nech máte stále viac a viac takýchto zákrokov. Čo by si odkázala tým napríklad ženám? Keďže si prežívala niečo, v akýchkoľvek skúškach môže byť žena, ako ju nejak vieš posilniť ženy? Uh -huh. No, tak uh, všetky, ktoré to pozráte, tak vás pozbudujem. A aj takouto formou dávam vám silu. A proste sme silné. Od Boha sme silné. A musíme bojovať. Hej, žiadne... Samozrejme, aj keď prídu boje, ako my ženy, vieme sa aj rozplakať, aj sa zrútiť, aj kadečo. Ale proste musíme bojovať, musíme sa postaviť. A ešte keď za nami bude stať Boh, tak to bude to víťazstvo ešte o to krásnejšie a výťaznejšie. Takže vás pozbudzujem, aby sme sa nevzdávali v ničom. A aj keď máte nejaké sny, tak aj tie sny vie Boh naplniť a nevzdávať sa v ničom. Ani ja som sa nevzdala aj po tých veciach, po tých ťažkých bojoch a proste Boh mi dal nádherného zdravého syna v tomto prípade. A ideme ďalej. Výťazne. Takže vás povzbudzujem. Nech ste šťastné, bojujte a ste úžasné. Janči, dá niečo na chlapov. Také povzbudivé. Áno. Že proste... <laughs> Áno. Uh, tiež by som povedala asi, že nemôžeme padnúť do nejakej sebalutosti a, a, a podobných vecí a motať sa v tom a točiť sa v tom a prečo mne a prečo práve ja a toto uh, vždy je. Čas, kedy človek sa môže rozhodnúť, na ktorú stranu sa pridá. Či na stranu víťaza, alebo dopredu na stranu porazeného. Keď sa pridaš na Božiu stranu, Boh je víťaz. Keď chceš žiť ako víťaz, pridaj sa na Jeho stranu a zvíťazíš. Amen. Mhm. Tak čo mne z toho vychádza? Že na človeka vždycky prídu nejaké boje, vždy prídu nejaké skúšky. Uh, nemyslíte si, že prejdeme životom tak, že od narodenia to bude úplne jedna krásna rozprávka a žiad, nič sa nestane, nech sa stane že, že, že takýmto životom prejdete, ale ak aj nie tak protivenstva keď prídu tak tu je živý príklad toho, že viete cez protivenstva zvyťaziť a viete nimi prechádzať. Áno, určite naše životy sú tým dôkazom že sme si prešli uh, neľahkými vecami neľahkými bojmi Uh, nebolo to vždycky rúžové v našom živote. Uh, od začiatku, ako sme spolu, sme mávali kadejaké, kadejaké, stavy. Ale tým, že sme sa nevzdali, že sme išli ďalej, že sme išli dopredu, že sme stáli vždycky pri Bohu, že sme sa vždycky obratili uh, na pána, tak to poviem, že v týchto skúškach, uh, tak uh, sme tu, sedíme tu a môžeme o tom rozprávať. Šťastný, zdravý. A Verím, že pozbudíme divákov. Oplate sa vy na strane Vyťazov. Určite. My vám odporúčame, aby ste sa pridali k nám na stranu Vyťaza. Preto, lebo budete mať lepší život. Váš život bude mať perspektívu. A keď aj zažijete nejakú skúšku, nepodľahnete ale budete vidieť aj za tú situáciu a budete vidieť, že z každej jednej situácie máte východisko preto, lebo po vašom boku je ten, ktorý vás posilňuje, ten, ktorý vás ochraňuje, ten, ktorý vám dáva tú silu a tú moc, aby ste cez každú prekážku vedeli prejsť. A chcete byť s nami na strane víťazov a možno si doteraz si ešte nikdy neuvedomili, že čo preto môžem urobiť, tak jednoznačne vám teraz dávame výnimočnú príležitosť, aby ste sa stali uh, s, nami ľudia, uh, s nami ľudia, ktorí vedia vyťaziť tým spôsobom, že privítate do svojho života alebo pozvete do svojho života výťaza, ktorý zvíťazil na kríži, výťaza, ktorý porazil smrť, ktorý porazil temnotu. A týmto krokom, ktorý teraz urobíme, môže váš byť život zmenený a budete úplne na inej úrovni, ako ste boli. Verte tomu, je to najlepšie rozhodnutie, aké v živote môžete urobiť. Stačí aby ste sa s nami pomodlili teraz modlitbu, v ktorú vás budeme viesť a váš život bude radikálne, rapídne a ešte neviem ako zmenený. Tak Mirka, môžeš nás viesť v tejto modlitbe? Môžeme. Ešte možno povieme, že vás to neupisuje k žiadnej cirkvi. Neupisuje vás to, že niekam musíte chodiť, že teraz zapredáte niekomu svoju dušu, jedine Bohu zapredáte a Boh bude ďalej viesť vaše kroky. Tak Mirka, môžeme Aj, ísť na to? Môžeme. Oh, takže môžete po mne opakovať túto krátku modlitbu. Uh, ďakujem ti Bože že môžem dneska odozdať svoj život tebe, že si dal svojho jediného syna, aby jeho krv bola pre, preliatá na kríži za nás. Ďakujem ti, že sú mi odpustené hriechy a prosím ťa, e, odpusti mi ich, ak som niečo spáchal v živote. A teraz sa ti odozdávam. Mocno menej, Ježiš. Amen. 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 Ak chce sa modliť s nami túto modlitbu, Biblia jasne hovorí, že ste zachránení, že ste spasení, že ste prešli zo smrti do života a je to nový začiatok, je to nový život, ktorý vás bude viesť. My budeme veľmi radi, ak nám napíšete na náš mail info zavináš 20 minútovka.sk akýkoľvek váš zážitok, vašu skúsenosť, ak sa o tejto chvíle s vami niečo stalo, podelte sa s tým s nami, my veľmi radi budeme túto radosnú zväzť šíriť ďalej. Ak máte akýkoľvek problém, akúkoľvek prozbu, akýkoľvek modlitebnú Tebu. sme vám k dispozícii, lebo máme vybudovaný tým po celej Slovenskej a Českej republike a s radosťou sa budeme s vami modliť. Takže poďme do toho. Veľmi pekne ďakujem za váš Aj my čas. Ďakujeme. My ďakujeme. Aj my ďakujeme veľmi. Ďakujem za, za príjemnú strávenú chvíľu. Máte čo povedať a to je veľmi dobré, že je to skutočný, že je to príbeh. Prajem veľa úspechov. Pozdravte všetky deti. <laughs> Budú z nich úspešní ľudia, úspešné ženy, úspešní mužovia a prajeme, nech sa vám darí v každej oblasti a ešte vám prajem veľa vyhratých bojov. Díky tak ďakujeme moc. pekne a my prajeme všetko dobré. Tak, nech sa darí. My vám prajeme, nech je váš pokrok zrejme vo všetkom a majte na pamäti, že tie najlepšie dni sú stále iba pred vami.